Výstavu otvorili direktorka Zavodu za kultúru vojvoďanských Rusnacov Hanna Maria Rankovič i direktor novinsko-vydavateľnej ústanovy Ruské slovo doktor Boris Varga. A o Emiliových robotoch bešedovala jej recenzentka Aleksandra Bučko. Nazdávam se, že vám to stáva isto bude dosť interesantná, že ju preporučíte i svojim priateľom. To jeden od projektov Ruského slova, s ktorým naša ustanova se vys z dajakých mocných, tvardých ramíkov, u ktorých často ustanovi, ktorí decenijami robia i funkcionujú. Važno, že mladi majú pravo povesť i že majú pravo povesť na spôsob, ktorý im blízky, pretože keď, jak som mi napísala, že keď budeme ignorovať nejaké stvari len preto, že to nie je hlboké štivo na 500 boky, vecka nepôjdeme daleko, čuvajúci to jakýž ruský intelekt. A toto, co u stvari ima porobi, to думаю, što to cilj každého autora, to zatrimať, to je perše pricahnuť povahu i vec zatrimať. O výstavi svojich online сообщeniach, ktorý do vizuálnej formy prispodobil dizajner mládežského časopisa MAK Zlatko Emejdy, autorka nežadala dať zvijavu za našu redakciu. Literatúrno-vizuálna výstava Twitteratúra zo Smura bude predstavená u oktobre u Kocure i u novembru u Ruským keresture na multimediálnym festivalu Dňovka.